In the corner and now along the half court. Oh, beautiful wheel around move. Shoots and scores! Colorado wins it in overtime. What a pirouette goal scored by the young defenseman Cale Makar. Vážení hokejoví fanúšikovia, milí priaznivci NHL a športu celkovo, som rád, že vás tu môžem opäť takto relatívne v strede týždňa privítať s ďalším dielom vášho obľúbeného podcastu Coast to Coast Show. Jedná sa, ak dobre rátam, už o 26. epizódu. Naozaj diely pribúdajú ako na bežiacom páse. A takisto myslím, že tá fanúšikovská základňa nám v celku rastie a ten záujem o podcast je značný, za čo sme samozrejme veľmi radi. No a s tým, že sa nám teraz blíži, povedzme, najdôležitejšia časť sezóny a naozaj tie zápasy už sú vypäté, hrá sa playoff a je to naozaj také, aké sme čakali, tak začína byť vypätý aj náš podcast, nakoľko okrem toho bratovražebného súboja New Jersey Devils versus Carolina, teda Frosty versus Holo, tu dnes sme 4, takže prvýkrát tu máme takéto kvarteto, obsadenie 4 pozícií v našom podcaste. Ja som za to veľmi rád, že tu takto môžem pokope privítať celú grupu. A koho tu dnes máme? Spolu so mnou je tu Holo, Frosty a Pavel. Takže tu máme všetkých zástupcov. Chalani, čaute. Čauko. Ahoj, čau. Tak chalani, som zvedavý na to, ako to dnes vládneme. Veľmi sa teším v prvom rade, že sme sa tu takto zišli. Čo nás čaká, čo nás neminie, už sme to načrtli v tom minulom diele, kedy sme sa pozerali na tie prvé 3 playoff dvojičky, ktoré sme si tak nejako prebrali. Samozrejme, teraz už vieme, že všetky tie zápasy už sa hrajú a celé playoff už je samozrejme odštartované. Ale nám tam ešte ostávajú nejaké resty a máme tu ďalších 5 playoff dvojic, ktoré si treba prebrať. Samozrejme teraz už aj s tými vedomosťami, ktoré sme nabrali počas tých niekoľkých zápasov, ktoré sa odohrali, takže nebude to len nejaká taká predpoveď, ako sa povie do vetra, ale práve naopak už to bude podložené nejakými tými faktami a prvými zápasmi tých tímov. A som zvedavý, ako to vnímajú chalani. Ja som tie zápasy niektoré videl, niektoré možno nie. O to lepšie, že sme tu 4 a uvidíme, čo z toho nakoniec bude. Čo nám teda dnes ostáva prebrať? Máme tu Toronto versus Ottawa, máme tu Washington versus Montreal, Minnesota Vegas, Winnipeg, St. Louis a samozrejme v poslednej rade pomerne vyhrotený súboj Tampa, Florida. Vážení poslucháči, ešte predtým, než sa pustíme do ďalšej časti tejto epizódy, mám pre vás jednu skvelú správu a takisto úžasnú príležitosť. Nakoľko náš podcast spája silu spolu s novým českým streetwearovým brandom Players. Chalani spájajú dokopy módu a hokej, dávajú 100% fokus na kvalitu a spracovanie a musím uznať, že na tých kúskoch to je naozaj vidieť. Čo osobne sa ale mne páči najviac je štýl, akým to chalani robia. Ich e-shop je otvorený vždy len na určitý čas, kedy si môžete zakúpiť oblečenie z daného dropu, neskôr sa e-shop uzavrie a čaká sa na nový drop. Tým pádom môžete mať istotu, že oblečenie, ktoré vy si zakúpite, tak je naozaj limitované a má ho pár ľudí, čo je skvelá príležitosť. A naozaj, či sa jedná o trička, mikiny alebo šiltovky, tak tie kúsky vyzerajú naozaj že parádne. Skvelé vám sadnú a navyše s promokódom CTC10 máte od teraz 10% zľavu na všetok ich sortiment, takže to zajdete kuknúť, oblečte sa do hokejového a dajte najavo, komu fandíte. Začneme priamo v Toronte, lebo myslím, že také slovné spojenie, že playoff a Toronto, je to často zmieňované, aj keď asi vieme, že Leafs sa v tom playoff počas posledných rokov neúplne darilo. O to viacej som bol naozaj zvedavý na tie výkony Toronta. Začínali doma práve proti Sens, čo je podľa mňa v celku hrateľný súper, ako nebudeme si nejako klamať, že by to bol nejaký cup contender, to určite nie, Ottawa môže len prekvapiť. Naozaj som bol zvedavý, ako si Toronto poradí, povedzme, s tým tlakom médií. Vieme, ako to v Toronte chodíva a že tam základná časť býva fajn a ako príde playoff, tak sa to všetko zrúca ako domček z karát. Napriek tomu, ten prvý zápas, ktorý Toronto vyhralo 6-2, tak samozrejme na stranu Maple Leafs išla sama chvála a asi sa niečo diviť. Ja som ten zápas videl a naozaj Toronto sa mi páčilo. Dopredu hrali fajn a hlavne, čo som u nich predtým neúplne videl, bolo, že boli fakt nebezpeční a
takmer každú tú veľkú šancu, ktorú mali, tak z toho dávali góly. Ono kedysi s tým mávali veľké problémy, že potrebovali 10 góloviek na jeden nejaký presný zásah, teraz to tak úplne nebolo. A fakt v tom útoku vyzerali vyslovene, že ostro. Tam každá nejaká väčšia šanca zaváňala hneď gólom, alebo každý nejaký protiútok. Jednoducho Ottawa sa mala čo obracať. A takisto by som určite vyzvihol, čo sa mi páčilo, bola tá podpora od defenzívy. Dali ich obránci celkovo 3 góly, 2 dal Morgan Riley, 1 dal Ekman Larsson. A v porovnaní s Ottawou práve tam, či už tá podpora od obrany smerom dopredu, alebo aj v tom predbránkovom priestore nebola úplne ideálna. Tak ako som doteraz chválil Toronto, že hrali dobre aj smerom dopredu a že boli veľmi nebezpeční, tak Ottawa za mňa čakal som od nich jednoducho viacej. Spomínal som to minule, že ja by som povedal, že oni tam budú lietať, budú hrať taký hokej, budú hitovať, bude ich jednoducho plný ľad. A práve naopak mne to prišlo, že boli vyslovene zaskočení. Chalani, priestor pre vás teraz. Očakávali by ste naozaj, či už počas toho prvého zápasu, kedy Toronto si to urvalo jednoducho pre seba 6-2, alebo počas toho druhého zápasu 3-2 po predĺžení pre Toronto, že oba tie zápasy pôjdu doma na stranu Toronto, alebo ste už očakávali, že možno začne taká tá klasická utopia Toronto v play-off, ako to býva zvykom? No určite by som k tomu povedal, že vlastne teraz je Toronto iné Toronto. Už to není Toronto Sheldona Keefa, je to Toronto Berubího, ktorý proste naozaj nastavil ten rád úplne ináč. Že naozaj to mužstvo hra zodpovednejšie, že neprichádza tam k toľkým chybám a dojde mi to, že to Keefe tými sezónami už tie posledné play-off to mužstvo strátil. Že už bolo vidieť, že už tí hráči mu asi neverili alebo čo, ale teraz je vidieť, že vlastne tí hráči v toho Berubeho veria, že proste fakt doslova, jak sa povie, že by si kvôli nemu aj koleno dali prevrtať, tak naozaj to je zmena oproti Torontu z minulých rokov, že to Toronto hrá naozaj aj výborne v defenzíve. Stolárs, ktorý nastúpil vlastne do týchto zápasov, tak chytá naozaj dobre. A neviem, či som čakal, že bude 2-0 pre Toronto, to by som klamal, akože ja som osobne čakal, že príde opäť možno nejaký ten krach proste na ich strane, že budú mať ruky zviazané tým tlakom, ktorý na Toronto vždy je. O tom sa ani baviť nemusíme. Určite ten prvý zápas Toronto ich úplne zdemolovalo, tam Ottawa nemala skoro nič a vlastne tam to bola veľká trápenka zo strany Ottavy a preto bolo veľmi dôležité, ako sa chopia tohoto druhého zápasu. A tento druhý zápas už vieme, že to išiel až do predĺženia. Linus Ullmark už viac podržal svoje mužstvo ako v tom prvom zápase a teraz bude závisieť veľa od zápasu číslo 3 a ja si myslím, že Ottawa si to doma bude snažiť proste ten prvý zápas urvať, aby sa to séria okamžite zdramatizovala a stále nemôžeme zabúdať proste, že jak je Tkečak na strane Senátorov, že proste naozaj vie sa pod kožu, tak teraz v tom Toronte ten dom si to strašne ide a musím povedať, že naozaj v stopách svojho tatka, že proste dostáva sa ti pod tú kožu a ide do tých zákerností, ale aj hokejov sa mu momentálne darí. Myslím, že tam dával akurát on ten gól v tom predĺžení. No, ja to môžem potvrdiť, že je to tak, ale tak aj sa ukázalo to, že nový tréner, nová krv play-off, no a iba sa potvrdilo to, že ten Berube tam dojde a dokáže to vytáhnuť z tých, ne že plačkov, ale vlastne. No ne, ale vieš, tak vždycky sa hovorilo, že ten Marner a takýto plačkové, tak vlastne spravil z nich, jak sa povie, že tvrdých chlapov. No a zase, čo sa dá povedať na stranu Ottavy, tak tam je vidieť to, že proste majú to, že dlho neboli v play-off a okúkávajú sa ešte a ja si myslím, že ten prvý zápas určite doma vyhrajú Ottaváci, ale každý si želá, že aby Toronto padlo v prvom kole, ale myslím, že pôjdu ďalej, že po tých prvých dvoch zápasoch, čo som videl to Ottawa, tak mi dodú, že sú takí malo zubatí, že nekúšu. Že ale akože Slavo, teraz sa mi úplne akože dostáva otázka. Bude zase Toronto vykrikovať We want Florida? Ne, nebudú, lebo dojde Tampa. Vieš, ako sa hovorí? Buď opatrný s tým, čo si praješ. Tak.
Takže... No, však sa im to vypomstilo, no, tam uvidí sa, tam... Ale hovorím, že tam... Sice mám natypované v brackete 4-3, ale 4-2 max. 4-1, 4-2, ide Toronto ďalej. Čakal som viac od tej Ottavy, no. Já jsem typoval tuším v 5 zápasech Toronto, absolutně tam nečekám, že by zaváhali, protože ono na straně Ottavy je potřeba si přiznat, že oni ten tým mají pořád hodně mladý a hlavně jako extrémně neskušený po stránce playoff. Jo, tam opravdu pro spoustu hráčů to jsou první zápasy v playoff, teďka ty dva, co mají odehrané. A stačí se podívat na Tkačaka, pocitově by člověk řekl, že tam hraje už 10 let, že jo, v lize, ale ono je pořád 25, jo, a má za sebou teďka teda první 2 zápasy a to bude dělat strašně moc. Neříkám, že na straně Toronto by tam ta zkušenost byla nějaká jako extrémně vysoká, to taky ne, ale na tomhletom si myslím, že udělají a že to bylo vidět v těch prvních 2 zápasech a sice jako souhlasím s tím, že bych možná taky rád viděl nějaký drama v této sérii. Nic proti Torontu teda, prosím pěkně, ale nečekám to, jako to bude 5 zápasů za mě. To bol fakt jediný, kto dal, že postupí Ottawa. Už to tak bude. Nevadí. No tak akože... Treba riskovať. Akože Toronto využije to ty prvokolové skúsenosti a v druhém končí. No, čo sa tých skúseností týka, tak ono relatívne sa dá hovoriť o tom, že to mohlo byť vidieť aj v tom ich prvom vzájomnom zápase, kedy Pavel už to spomínal, tam Ottawa má relatívne samozrejme mladý tým, neúplne skúsený a oni počas toho prvého zápasu nazberali hneď niekoľko akože doslova zbytočných trestných minút a ak teraz akože odrátam všetky tie bitky a všetky tie vzájomné tresty, ktoré sa tam navzájom vykrátili, tak stále tam oni majú 8 menších trestov na 2 minúty, čo ti dokopy tvorí 16 minút, máš takmer celú tretinu, ktorú oni hrali samozrejme v oslabení. Z tých 8 trestov dokázalo Toronto potrestať 3 a už tedy som si na to dával taký výkričník, že určite Ottawa si bude musieť dať akože do tých ďalších bojov, do tých ďalších zápasov pozor na tie vylúčenia. A dá sa povedať, že sa im to podarilo, lebo v tom ďalšom zápase tam myslím, že nechali sa vylúčiť len jedenkrát, tak sa nemýlim. Napriek tomu aj v tom jednom oslabení inkasovali a práve v tom oslabení padol veľmi dôležitý gól, takže určite otázka na zamyslenie. A takisto chalani, teraz otázka na vás. Sens prehrávajú 2-0, séria sa sťahuje do Ottavy. Ako by ste možno očakávali, že sa teraz oni skúsia nakopnúť? Ono budú hrať doma pred domácim publikom. Myslíte si, že to bude skôr také, že vyhrotenejšie, že budú tam nejaké bitky, možno zákernosti, alebo skôr, že to skúsia po tej hernej stránke, že na nich vybehnú nejaké časté strely a tak ďalej? Ako by ste nastolili taktiku? Ono určite, čo Marnerovi nevonia, čo nevonia Matthewsovi je hra do tela. Že určite tá Ottawa tam bude musieť proste pustiť do toho, že hrať do tela fyzicky, ale snažiť sa ich vyčerpať a potom proste to snažiť sa hokejovo uhrať. Lebo všetci dobre vieme, že títo hráči nemajú radi ten fyzický kontakt a čím viacej sa im takto bude Ottawa dostávať pod kožu, budú aj oni hrať úplne iný hokej. Čiže za mňa jednoznačne je to o tom, aby tá Ottawa aj dobre cielila, lebo všetci vieme, že aj Nylander je ľahko vyprovokovateľný. No a budú takú, že agresívnu, ľahko zákernú hru, to bude takéto dojížďanie, poodpískania, také, však tak Kečak je v tom, jak sa pojí profík a lebo už idú all in, už nemajú na výber, jestli už prehrajú ten prvý zápas doma, tak už im odskočia na 3 a to už nemajú šancu. Však, vieš, lebo predsa majú tú 8-ročnú pauzu v play-off a už keby prehrávali 3-0, tak už není šance. Tam je otázka, jestli k tomu Toronto vůbec pustí, že jo? Protože jak jste říkali, jako třetí zápas za stavu 2-0, tam stačí fakt jako nastoupit dobře do toho třetího zápasu a celá taktika může být pryč, jo? Takže ano, dejme tomu nějaký fyzický hokej by teď časy dával smysl, ale budu se opakovat, fakt jako nevěřím tomu, že by se to stalo. Že by Ottawa nějakým způsobem teďka zdramatizovala. No, čo sa toho fyzického hokeja týka, ja som sa tomu teraz celkom smial, lebo samozrejme internet obiehajú tie zábery. Myslím, že to bol, možno opravte ma chalani, ak sa mýlim, ale bol to Ridley Gregg, kto sa to pohyboval akože tesne v blízkosti Anthonyho Stolarza.
na hrane bránkoviska a ten ho tam akože, tak sa ho tam dal osekávať a ty kokos, tak ho tam, také sekery mu tam dával, potom myslím, že Ridley Gregg sa vracial cestou späť cez bránkovisko a Stolarzo tam akože úplne zboril. Nakoniec to dopadlo, takže teda obaja dostali dvojku za, myslím, že za hrubosť, alebo možno Gregg za nedovolené bránenie, ťažko povedať, každopádne fanúšikovia sa nad tým rozčilovali, za čo on dostal dvojku, tiež tomu neúplne chápem, ale smial som sa na tom, že taký akože úsmevný moment, ako ho tam ten Stolar s tou brankárskou hokejkou. Niečo podobné sa stalo v New Jersey, alebo teda v Caroline, ale zo strany New Jersey, k tomu sa možno tiež ešte dostaneme. To bola jedna zaujímavosť. A druhá, o ktorej som neúplne vedel, že Berube ako tréner Toronta zakázal. Ono neúplne povoluje sa radovať po vyhratých zápasoch v play-off, keď ešte ten daný tým nevyhrá celú sériu. Ja som o tom neúplne vedel a teraz som pozeral tie zábery z toho, ako Domi dal ten víťazný gól v predĺžení a samozrejme asistent a ešte ďalší členovia realizačného tímu tam začali skákať od radosti a Berube tam len ostal tá kamero stáť a chytol toho asistenta tak za ruku, dal mu jeden pohľad, že čo robíš, že je to 2-0, až nevyhrali sme ešte sériu. Asistent sa hneď ukludnil, takže v skutku zaujímavý moment a vôbec som akože nečakal, že Berube je takýto, ako to povedať, emočne chladný, že to s ním vôbec nelomcuje a že necháva tie emócie pracovať možno až po tej sérii a že naozaj to chce držať tak na hrane. Ale určite za mňa ako zaujímavý ťah, lebo nevideli sme toto od Toronta v tých predošlých sériách. Tam to bola akože emócia za emóciou, či už to bola nejaká radosť spočiatočná, potom hnev a tak ďalej. Teraz oni sa to snažia držať úplne, že na dištanc. To sa mi v celku páči. Poďme chalani teraz na druhú sériu. Je ňou séria medzi Washingtonom a Montrealom. Za mňa osobne séria, ktorej ja som nevedel, čo úplne čakať, lebo OK, Montreal na poslednú chvíľu sa dostal do play-off, hrali takmer v podstate do posledného zápasu o tú účasť vo vyraďovačke. Naopak Washington má za sebou skvelú sezónu, ale minimálne ja osobne som ich vôbec nepokladal za nejakého cup contendera a práve by som možno čakal nejaké prekvapenie, že by mohli vypadnúť relatívne skoro. A ono, tým, že ja som nevedel, čo čakať, tak paradoxne aj tak ma ten hokej prekvapil. Lebo videl som celý ten ich prvý zápas, kedy Caps to urvali po predĺžení, alebo možno lepšie povedané Ovečkin, ktorý ten zápas ukončil s bilanciou 2+1, podielal sa na všetkých góloch. A čo ma prekvapilo, ako Washington dokázal kontrolovať hru. Oni naozaj veľmi často držali puk na hokejkách a Montrealu nedovolovali takmer nič. Ak by som povedal, že Habs sa za prvých možno 30 minút dostali do jednej, možno dvoch nejakých takých gólových šancí, tak by som ešte to možno preháňal, že naozaj oni akože z hry čisto 5-5 nemali takmer nič a veľmi často sa stávalo, že sa nevedeli presadiť či už cez stredné pásmo alebo potom prejsť nejako cez modrú. A čo som odpozoroval, taká zaujímavosť, že tým, že sa oni nevedeli presadiť a Washington hral dosť akože tak fyzicky, lebo vieme, že Montreal tam má tých hráčov skôr menších, keďže tam čekajú teraz není, tak hrali to také, akože ako sa povie dump and chase, že nevedeli sa presadiť technicky, že cez tú modrú, tak jednoducho nahodili to, snažili sa tie puky potom akože nejako dobrúsliť a vyhrať ten puk jednoducho v osobných súbojoch popri mantineloch a vôbec sa im to nedarilo. Potom to aj tak vyzeralo, že oni naozaj nevedeli si vytvoriť tú šancu a naopak Washington kontroloval hru a potom v tretej tretine jednoducho prestali na pár minút hrať, zaťahli sa dozadu, začali akože totálne betónovať, neúplne som to pochopil, keď vyhrávali o 2 góly. A stalo sa im to osudným a tam sa presne ukázal za mňa akože gro celej tej série, ktoré môže rozhodnúť, že ak dáš priestor tomu prvému útoku Montrealu, Slavkovský, Suzuki, Caulfield, tak bude problém. Ak priestor nedostanú, bude sa na nich hrať akože tak, ako sa má pristupovať ich a nebudú mať priestor na tú svoju kreativitu, tak bude naopak problém pre Montreal. Takže chalani, očakávali by ste vy možno naozaj takéto akože smerovanie tej série, že Washington bude kontrolovať tú hru a že nebudú Montreal do ničoho púšťať, že budú naozaj hrať taký povedzme profesorský hokej, taký akože technicky zviazaný? Ja bych to tak skôr povedal, že tam sa stretla skúsenosť a s mladým tímom vlastne. Keď si zoberieš tak Washington, čo sa týka playoff a aj kádra, tak tam sú už veľké skúsenosti a ja si myslím, že oni aj keď eventuálne ich pustili až na to, že
vyrovnali a vlastne dostali sa s tým zápasom až do predĺženia, tak ja si myslím, že oni to mali stále všetko pod kontrolou. Že tam oni vedeli, čo robia a akože môže ešte Montreal trošku zakopať, ale tiež nedáva mi veľkú nádej, že áno, chceme, aby bol zázrak, aby prešli cez Washington v prvom kole, však máme to tak natypované, ale myslím si, že tam tu je tiež taká hra kočka s myšou, že oni si to budú všetko strážiť a môže Montreal prekvapiť, ale nedávam tomu také nejaké moc veľké nádeje. Ja si práve, že dovolím trošku nesúhlasiť, nakoľko vieme, že aj Montreal v tých posledných zápasoch tej základnej časti veľakrát boli prestrieľaní a proste tá efektivita tam bola a vzadu si to vedeli ustrážiť. Čiže určite treba povedať, že teraz Washington prišiel do konca sezóny vlastne o Feherváriho, že proste už podstúpil operáciu menisku, že proste v tej obrane Washington to cítiť bude, lebo ten Fehy je tam dosť dôležitý a patrí aj z tých najviac hitujúcich hráčov. A určite Montreal sa bude musieť poučiť a možno, poviem to asi hnusne, ale zvážiť aj to, či Laine si nezaslúži tribúnu. Lebo neviem, či ste to postrehli, neviem, ktorý podcast to dával, alebo či to dával Piqué Subban. A proste Laine pred gólom Ovečkina, ten, čo bol z toho predbránkového priestoru, vlastne on tam stratil puk vlastne v strednom pásme, neochotný sa vracať, proste absolút. Z toho bolo vlastne boli v pásme Montrealu a Laine mu utiekol Ovečkin, ktorý tam potom dal gól a teda doslova tam bolo vtedy aj povedané, že proste je to doslova lína svíňa. Proste, že naozaj ty v play-off nemôžeš len tak proste posrať akciu, nedokorčulovať to späť a ešte potom ti len tak uteče hráč. Proste to je nepripustné a toto je, čo Montreal by mohol zraziť na kolená, že proste, OK, je to jeden hráč, ale keď spraví viacero takýchto chýb, že sa nebude vracať, nebude plniť si svoje úlohy, tak pre ten tým, pre to mužstvo to môže byť devastujúce. A podľa mňa ten Montreal, keď by vyhral teraz ten druhý zápas na ľade Washingtonu, tak verím to, že proste to Bell Center, ten Washington proste, tam to bude pre nich peklo, lebo všetci vieme, ako vyzerá Bell Center počas playoff. Já souhlasím s tím, že bych je taky úplně nezatracoval. Jako. Ten konec sezóny ze základní části, co měli, nebylo to vůbec špatné. Washington já teda na druhou stranu vnímám jako jednoho z favoritů. Tady zaznělo před chviličkou, že pro někoho třeba cup contender není, ale ta kvalita tam je veliká. Jo. Já jsem spíš přemýšlel nad tím, že když prohraješ první zápas v prodloužení, takový zápas, ve kterém seš v podstatě outsider, nebo nečeká se nic moc velkého, to musí sebrat strašně moc sil. Ten druhý zápas, který nás teďka čeká, já se často pletu v těch predikcích takhle jako na zápas, jo, ale já čekám, že Washington je naprosto smázne, že tohleto už si po druhý nedovolí, to, že v podstatě si ztratili ten zápas ve třetí třetině, dobře rozehraný a fakt očekávám, že teď to bude ještě na té domácí půdě Washingtonu, že to bude jednoznačné. Pak až se to vrátí, přesune do Kanady, souhlasím, že jako Washington to nebude mít jednoduché a nebude to série, která by skončila v 5 zápasech nebo ve 4. Ale úplně jako nečekám, že bychom tady viděli nějaké velké překvapení. Favorizuju Washington, tak jsem to typoval před začátkem playoff, ale snadné to mít nebudou. Vec, ktorá sa inak mne páčila, lebo vy ste tu teraz už chalani spomínali, že v Bell Center to bude naozaj akože pekelná atmosféra, bude to tam naozaj vybičovaný boj. Ono to už tak častočne bolo akože aj na ľade Washingtonu, ale jedna vec, ktorá mne osobne tam od Habs chýbala, už som spomínal, že oni majú taký relatívne menší vzrastovo, samozrejme menší tím. Neráta sa tam Strubl a takisto Arberčekaj, ktorý teraz nehral. A práve to bola vec, ktorá mne to prišlo, že je to tam jednoducho cítiť na tom ľade, lebo tak to vieš, keď tam takí hráči a keď tam ten hráč není. A na druhej strane samozrejme majú Toma Wilsona, ktorý veľmi dobre ho poznáme, vieme, ako on vie hrať v tom play-off, že on sa naozaj akože vyžíva v tých predbránkových situáciách, vie akože tak nejak zákerne zahrať, vie sa pobiť, vie hitovať, vie tak akože zdravo nahecovať svoj tým a naopak akože nezdravo nasrať súpera.
A to bola taká akože zaujímavosť, ktorú ja som tam postrehol, že po tom, čo Montreal dal gól, Washington dal gól, neviem, či to bolo na 1-0 alebo na 2-0, ale možno aj ten prvý. Každopádne hráč, ako vždy dá gól, tak ide si spraví si taký ten poloblúk, si nadíde a jednoducho dá si ťap s celou striedačkou, jednoducho obídu to dokola, všetci za sebou. A on takto išiel, ale spravil si na schvál ten poloblúk akože trochu skorej a miesto toho, aby najprv akože prešiel popri svojej striedačke a dal všetkým hráčom akože 5, tak obišiel si to a začal už u striedačky Montrealu a asi tak polovičku striedačky tam počastoval akože veľmi zaujímavými slovami. Asi si vieme predstaviť, čo im tam hovoril, ale úsmevná situácia. Viem si predstaviť, že práve keby RBček aj bolo na tej súpiske a keby sa ho rozhodli tam zaradiť, čo mimochodom teraz akože zvažujú, tak mohlo by to na tom ľade vyzerať inak a myslím, že naozaj to je taká vec, ktorá ti veľmi veľa spraví. Presne akože v takejto playoff sérii, kedy na jednej strane je Wilson a teraz oni tam, keď tam ten Čekaj nebol, tak nemali tam nikoho takto extra, kto by sa za nich postavil a ten Wilson si tam akože potom robil, čo chcel. Takže podľa mňa toto bude tiež akože taká zaujímavá otázka aj smerom do tých ďalších bojov, hlavne v Bell Center, že či tam ten Čekaj bude, prípadne Strubl a či budú hrať takový ten svoj hokej, lebo vieme, od čoho tam oni sú. Oni tam nie sú samozrejme od toho, aby dávali góly. Alebo takto oni tam budú samozrejme presne na tú jednu robotu, ktorú oni vedia robiť perfektne. Jedna ešte taká otázka chalani na Montreal. Spomínal sa ten ich prvý útok, ktorý od Four Nations môžeme povedať, že je famózny. Mne osobne sa veľmi páči. Som za to rád nielen za Slavka samozrejme, ale myslím, že celý ten útok jednoducho sadli si a aj smerom do budúcna je to veľký prísľub. OK, to všetci vieme. Ale zaujíma ma, či si myslíte, že práve takáto nevyrovnanosť tých útokov, lebo tie ostatné útoky neboli úplne tak nápadné v tom zápase. Myslíte si, že to práve môže byť problém pre nich, že ich hlavná sila tkvie hlavne v tej prvej formácii a že tie ďalšie formácie sú trochu možno ofenzívne ustúpené, alebo práve možno s tým príchodom Demidova teraz vidíte tú ofenzívnu silu povedzme tak viacej rozloženú? No, ja to vidím tak, že vlastne ty aj tú otázku aj si povedal odpoveď, že ja si myslím, že oni to všetko majú iba v tom jednom útoku a nemyslím si, že by Demidov nejak zvýhol tú ofenzívu. Akože ono je ťažko, no tieto talent, ale stále má len 19 rokov, je to jeho prvé play-off NHL, všetko je tam nové pre neho. Ja si myslím, že Montreal to nemá ani na výber, že on to musí stavať len na ten jeden útok a je otázne, či sa chytia tí druhý, jak je Gallagher, ale že aj Pavel povedal, tam teraz v tom druhom zápase ich tiež určite sfúknú a neviem, či budú mať ešte aj silu nejak kopať aj v tom Bell Centránu, akože je to výhoda, keď teraz doma, že dokážu ich namotivovať. Tam si myslím, že tam to bude tiež tak možno podobné, jak v tej Ottave, že možno, že keď vyjde prvý zápas, alebo keď budú hrať doma, ale ja si myslím, že už keď sa budú vrácať z toho dvojzápasového tripu Washington, tak to bude 3-1 pre ten Washington. Ale by som ani tú zostavu toho Montrealu tak extra nezatracoval. Keď si to zobereme, ten druhý útok vlastne Montrealu, ktorý nastúpil, bol Demidov, Newhook, Laine. Proste aj ten Newhook proste si vie odohrať svoje, ale čo Montreal potrebuje? Potrebuje Laineho, ktorý došiel po zranení a hokej mu chutil. Proste teraz je to Laine, opäť to líne prasa, ktoré asi po nociach hrá Fortnite, alebo ja neviem čo, lebo však všetci vieme, že túto závislosť mal a proste, že chodil ešte vo Winnipegu na tréningy s kruhami pod očami a teda, lebo proste do noci sedel pri Fortnite. Proste tí skúsenosti, aké také tam sú, je tam proste ďalej, je tam Dvořák, je tam Gallagher, čiže proste naozaj sú tam tí hráči, ktorí by tomu teoreticky pomôcť mohli. Ale ty stále potrebuješ mať vždycky je alfa omega ten prvý útok, ale spomeňme si na Tampu v dobe Prime, keď tam mali Colmana v tretej line s tuším Jannik Gurt a neviem, kto bol ten tretí, ale proste to úplne šlapalo a tá line im dala dôležité góly, veľa presiloviek im vybrala, proste naozaj na to, aby si v tom play-off došiel ďaleko, alebo proste tam ti musí šlapať všetko. Každá tá line musí vedieť, čo hrá, musí ich podporiť gólmi a nemôže to byť, že fakt tie góly bude dávať iba jeden útok. No ale to spolo dobre, že musí ich doplňať.
A doplňajú ich? Zatiaľ No, Hlavně by je potřebovali doplnit i jako defenzivně. Když jsme říkali, že Lejné s tím má momentálně problém, tak dát k němu do Lejny Demidova to úplně není řešení. Jo. Já teď teda nevím úplně poslední zápas, jak vypadal po stránce defenzivy u Demidova, ale já jsem se na něj zaměřil ty poslední zápasy základní části a to bylo špatný teda, to bylo hodně špatný. Jo, takže možná tam chybí nějaká taková ta klasická třetí lajna, která to rozbije a která potom vyhrává zápasy. No. Byť třeba není vidět ofenzivně, je vidět defenzivně místo toho a momentálně si myslím, že tohle Montreal nemá. Tak uvidím, ako to vyjde. Ono, ten duel je na pláne už dnes, vlastne tesne po tom, čo vyjde náš podcast, tak sa vodí úvodné buly medzi Washingtonom a Montrealom ich druhého zápasu. Takže uvidíme, kto bude úspešnejší samozrejme v tejto dvojici, než sa séria presťahuje do tej veľmi vybičovanej arény Bell Center, kde to bude naozaj elektrizujúca atmosféra, na to sa veľmi teším. No a kde to takisto bude, a takisto ešte dnes bola veľmi elektrizujúca atmosféra až do kedy sa začala tá prvá tretina predstavenie Floridy, tak to bolo práve v Tampe. Ono, bitka o Floridu, ak to tak môžem nazvať, tak sľubovala naozaj zaujímavé momenty a očakával som rôzne scenáre, hej. Ale boli nejaké veci, ktoré som si hovoril, že tie sú jednoducho dané dopredu. Čakal by som, že Bolts budú hrať ten svoj typický útočný hokej, budú hrať akože, ako sa hovorí, north-south, čiže akože sever-juh, jednoducho budú hrať hore-dole, nebudú to hrať nejako po bokoch, budú jednoducho úplne tak, ako ich poznáme v play-off. Stále veľa gólov, veľa šancí, protiútoky, atraktívny hokej. A od Floridy som si bol takmer istý, že oni to budú chcieť nejako, nechcem povedať, že úplne zviazať na menej gólov, ale ten ich akože taký technickejší hokej so veľa hitmi, zráženiami, taký, aký sme videli jednoducho minulú sezónu. Ale že by v prvom zápase sekli Tampu na ich vlastnom ľade pomerom 6-2 a zo 16 striel dali 6 gólov. Vasilovský mal úspešnosť, ak sa nemýlim, nejakých 62%. Ty kokos, blázonstvo, akože nečakal som to a fakt, že aj čo som mal teraz, akože tu, čo si teraz čítam, také poznámky, čo som mal pripravené, písal som to ešte predtým, akože zápasom, čo sa odohral v noci, tak tu mám všetko napísané úplne naopak od toho, ako sa odohralo. Takže asi tu nechám, chalani, priestor vám, že ako vy ste vnímali ten zápas a či možno ste očakávali takúto dominanciu Floridy, lebo aj v mojom brakete, ktorý som vydal, tak ja práve tam mám akože, že by mala postúpiť Tampa, tak dúfam, že už začnú hrať, no. Čo dodať, no, ja skôr si myslím, že to bolo také vystrelenie motiky zo strany Floridy. A verím tomu, že Tampa sa z toho všetko akoby otrase. Lebo musíš brať aj to, že vždy prvý zápas play je taký, jak sa povie, že oťukávací, alebo sleduješ, jak čo bude a Tampa má skúseného trénera. Ja si myslím, že Cooper to nenechá len tak a jak si ty spomínal, že keď dali 6 gólov zo 16 strel, tak a ešte kor Vasilevskému, tak nemyslím si, že by mali mať aj v druhom zápase také šťastie, alebo respektíve, že by sa im to tak vydarilo. A skôr už aj kedysi v histórii sa stávalo, že v play-off, že niektorí, že prvý zápas výstroje vyhrali a potom, ako nehovorím, že to tak skončí, áno. Ale bolo, že prvý zápas vyhrali a potom aj tak nakoniec prehrali 1-4. Ale akože nechcem malovať čerta na stenu, ale myslím si, že sa z toto Tampa poučí a jak sú skúsení hráči, jak je Kucherov, Point, Hegel, že to nenechajú len tak a v druhém zápase im to vrátia a nečudoval by som sa keby takú istú mincu, že im dajú tiež nejakú 6. Florida vypustila Pantera Tkečaka, kámo, takže už sú pokope všetci traja hráči, proti ktorým nechceš hrať. Čiže vlastne Florida bude nebezpečná aj v tom druhom zápase. Lebo Florida si kvázi asi s tým, čím na Floridu išla urvať jeden zápas, už splnila a budú vedieť, že v tom druhom zápase proste Tampa môžu hrať s väčším kľudom. Jak bol vždycky Bobrovský považovaný za golmana, ktorý proste v play-off zlyhá, tak minulý rok nezlyhal, proste chytal famózne a dotiahol tú Floridu až k Stanley Cupu.
A ja si myslím, že Bobrovský naskočí na túto fazónu a aj tí hráči, ktorí, ako sme sa bavili v jednou z epizód, ako im nahrali tej Floride, tak tam už bolo vidieť, že kvázi asi šetria aj tie sily, bavili sme sa o tom a povedali sme si, že do play-off nastúpi iná Florida a zatiaľ to tak vyzeralo. Hovorím zatiaľ, Tampa má obrovské kvality, obrovské skúsenosti. Čiže keď si to zoberieme, že proste naozaj Florida z posledných 2 sezón má obrovské skúsenosti, predtým 2 sezóny tí skúsenosti mala Tampa. A Tampa tam má veľa tých hráčov tej kosty, ktoré ostali. Čiže môže to byť stále veľmi vybičovaná séria, ktorá skončí aj na 7 zápasov. Ale ja si myslím, že tá Florida to urve, že vedia, ako na tú Tampu majú hrať a poznajú sa, však teda je to aj derby o tú Floridu. Ale fakt myslím si, že tá Florida už tým, ako si doplnila na to mužstvo pred playoff a že tam má len takých komárov, ktorí ťa budú otravovať, tak tí hráči Tampy sa nechajú vyprovokovať. A já jsem si říkal, podobně asi jako vy, že tohle je tak strašně vyrovnaná a kvalitní série, že budou rozhodovat maličkosti a to, co předvedl první zápas nebo přinesl, to fakt asi nikdo neočekával. Já jsem si trochu vzpomněl na sérii Tampy, už je to možná 5 nebo 6 let, kdy tehdy prohráli s Columbusem první zápas a nakonec prohráli 4-0. Což samozřejmě byla úplně jiná série, ale jenom chci říct, že jako dostat 6 gólů v prvním zápase ze 16 střel, budou mít teďka hodně práce na tom zapracovat, aby se z toho ten tým jako nesložil, jo? Protože tohle opravdu je start, který nečekal nikdo a kdo ho nečekal dvojnásob, tak byla Tampa. Kor na domácím ledě. Jo? Takže teď jsem opravdu extrémně zvědavý na to, jak to bude vypadat ve druhém, ve třetím zápase, jestli z tohohle ta Tampa oklepe, měla by, ty zkušenosti tam má obrovský, ale jako souhlasím s tím, že tohle je asi série, která když dospěje do 7 zápasů, tak to nikoho nepřekvapí bez ohledu na to, jaký byl začátek té série. A budu souhlasit s Frostym, no, jako myslím si, že to spíš urve ta Florida, i když to teda pravděpodobně bude těsný do poslední chvíle. No, ak sa nemýlim, vo väčšine našich bracketov možno bola skôr tá Tampa, ale otázka je, že... Ja mňa taký Floridu si myslím. To som chcel povedať, že otázka je, že či by sme možno po tom prvom zápase aj nemenili, ale ja si ešte stále si skúsim stať za svojím a ak by sa pokašľal ten druhý zápas, tak potom sa môžeme baviť akože o tom, že OK, možno, ale teraz nie. A ešte späť k tomu prvému zápasu na chvíľu. Už som spomínal presilovky Toronta a musím teraz spomenúť ešte presilovky Floridy, lebo mali k dispozícii len 3. Naozaj Bolts boli takže v celku disciplinovaní, 3 vylúčenia na zápas, to nie je žiadna katastrofa, to je, takže môžeme si povedať v pohode, ešte na playoff. Napriek tomu, z tých z troch presilovkových možností pre Floridu prišli 3 inkasované góly, takže tady sa núka taká otázka, že je to paradox, hej, lebo môžeš byť vylúčený niekedy 6-krát, ale hráš dobré oslabenia, ubrániš to alebo dostaneš 1 gól a potom OK, hráš disciplinovane celku, necháš sa 2-3 krát vylúčiť, ale dostaneš z toho každý krát gól. No. Takže myslím, že určite samozrejme v Tampe budú mať na čom pracovať a asi na tréningoch teraz bude v celku rušno, či už čo sa týka oslaboviek alebo celkovo akože toho herného prejavu, lebo je pravda, že prehra 6-2 v prvom zápase doma ti dá do hlavy akože taký ten šrúbik, že čo treba zmeniť do toho druhého zápasu. A takisto spomínal sa Tkečak. My sme o ňom dlhú časť sezóny nevedeli takmer nič, bolo to zatajené trochu, nevedeli sme, ako na tom je, boli nejaké info, že už má možno po sezóne. Nakoniec tak akože najprv prišla nejaká fotka, lenže trénuje s tímom a nakoniec tak akože nastúpil do prvého zápasu, nevedelo sa aj tak čo čakať, či nehrá, a možno aj hrá ešte s nejakým polozranením, vieme ako to chodí v play-off. Napriek tomu on dal 2 góly, bol na tom ľade vidieť, bol to ten Tkeček, ako ho poznáme za Floridu, takže tam myslím, že aj pre Panthers určite veľká sprúha. No a uvidíme, ako sa bude vyvíjať práve ten druhý zápas, kde možno po tom druhom zápase, ak by nedaj Bože pre Tampu dostali opäť nejakú solidnú kefu, tak sa môžeme baviť o tom, že OK, asi je niečo zlé a tu bude problém ísť. Akože, lebo ísť na Floridu za stavu 2-0 pre Panthers, akože to
to nechceš. Na Floridu teraz myslím akože na Lat Panthers, hej. Na Floride už sú. Vegas versus Minnesota. A no, nebudem sa teraz hrať akože na hrdinu. Ja osobne som si myslel, že tie prvé dva zápasy budú jednoducho v réžii Vegas. Prepáč, Pavlíku. Pohodě, ja som si to myslel taky. Ale bol som si jednoducho istý, že Vegas to doma uhrá a že ak príde šanca Minnesota, tak to bude práve na ich ľade. Ale možno ja ten domáci ľad akože trochu zbytočne preceňujem. A po tom prvom zápase 4-2 pre Vegas som asi, nechcem povedať, že nevnímal ten druhý vzájomný zápas, ale jednoducho tak som si vravil, že veď nejako sa to odohrá. A potom som ráno pozeral, že 5-2 pre Minnesota. A no, prekvapilo ma to a som úprimne aj za to v celku rád. Aj keď som očakával možno opačný vývoj tej série, tak som rád, že taká séria, ktorá možno pluje trochu pod radarom tej série napríklad Tampy s Floridou, takže má po prvých dvoch zápasoch naozaj vyrovnané skóre a že Minnesota dokázala akože urvať ten druhý zápas. A skúsim sa hneď tak sprve akože spýtať Pavla, lebo veľmi ma to zaujíma a sám som si nad tým lámal hlavu, že aký štýl sa dá hrať herne na Vegas. Čo slavilo akože úspech v tom druhom zápase? Bola to tá akože technickejšia hra a nejaké také bránenie stredného pásma, alebo v čom tkvel práve ten úspech Minnesota? No já to vezmu asi možná trošku ze širšího hlediska. V tom prvním zápase já jsem byl trošku zklamaný z toho, že ten zápas úplně nevypadal jak typický zápas playoff, jako ani z jedné strany. Jo. To byla takový klasický duel, kdy Minnesota nechci říkat, že byla úplně lepší, ale jako aktivitu měla poměrně slušnou. Vegas si to zkušeně pohlídal. Furt jsem si říkal, kde bude nějaký zlom, tlak, takový to, co je typické pro playoff. A to přišlo teďka v tom druhém zápase. My když jsme před tou sérií psali na stránku samozřejmě nějaké jako tipy a jak by případně Minnesota mohla postoupit, byť to musím říct, že úplně neočekávám, že by k takovéhle věci došlo, tak jsme říkali, že by ta cesta mohla být přes brankoviště Vegas. To je asi jako jediná slabina, kterou za mě ten tým má. A dneska v tom druhém zápase, kdy Minnesota na začátku druhé třetiny vedla 4-0, samozřejmě velké překvapení, ale všechno to směřovalo k tomu, že Hill měl na začátku 2 úplně fantastické zákroky a pak tam byly 3 rychlý přímočarý akce, které skončily gólem. Mě to až jako překvapilo, že ten styl Minnesota zvolila nebo že jí vyšel, protože v průběhu celé té sezóny to byla spíš taková jako defenzivnější záležitost. A fakt jako nevím, co Heinz naordinoval před dnešním zápasem, ale fakt jako pár prostě přímočarých akcí a všechny skončily úspěchem. Nechci říkat, že za to může brankář Vegas Hill, ale myslím, že úplně čistý svědomí mít taky nebude po tomhletom zápase. A jenom, abych si jsem říkal, to teda vezmu trošku široce, tak jenom abych to dopověděl, druhá polovina zápasu, tam jako reálně hrozilo, že to Vegas ještě otočí. Jo. Ty prostě za stavu 4-0 se prostě do toho obuli, měli pasáž asi 2-3 minut, kdy měli tlak, vybojovali z toho gól a já jsem opravdu posledních třeba 10 minut toho zápasu, kdy už to bylo 4-2, tak jsem říkal, tohle ještě může dopadnout všelijak. Jo. Takže ano, je to 1-1, ale nedělám z toho žádné velké závěry, protože jako ta kvalita Vegas a i to, co byli schopni předvést za celkem jednoznačného stavu dneska ráno, tak to ve mně bohužel nedávám nebo nenechávám moc velké naděje do těch dalších zápasů. Nechcem to úplne že porovnávať s Carolinou, ale myslím, že Vegasu sa stala taká podobná vec, jak dneska v noci Caroline, že vlastne ne, že by oni ten prvý zápas tak hladko prešli, ani Vegas nehovorím, že ten prvý zápas tak hladko prešli, ale skôr si myslím, že Carolina, keď dneska nastúpala do toho zápasu, tak to podcenila, že išla s tým, však vyhrali sme ten prvý. A ma to tak aj napadlo od toho Vegas, že či to isté nespravili s tým, že ten druhý zápas tak podcenili trošku a... Je to možné, jak jsem říkal, jo, ten první zápas jako neměl tempo ani na jedné straně a moc se na tu výhru nenadřeli, takže možná to svým způsobem trochu podcenili, ale budu se opakovat, fakt jako jsem byl překvapený z toho, jak dokázali i za toho jako opravdu jednoznačného stavu zareagovat a tam prostě ukazují, jakou sílu ten tým má.
No, že nie sa stalo... No, sorry, môžeš, poď. Poď. No ja myslím s tým, že vlastne, že ani Vegas nečakalo to, že tá Minnesota tak behiem chvíľky im odskočí, no ne behiem chvíľky, akože v tom prípade, že odskočí až na 4 góly a sa dá povedať, že sa až potom neskoro spamätali, no. U nás, že už potom aj u nás sa stalo, chvála Bohu, to, že New Jersey sa nepodarilo toľko odskočiť, ostali iba o jeden gól. A vlastne, že sa to dá ešte, len že už Minnesota, keď odskočilo tomu Vegas na 4, tak už áno, tak hovorí, začali ešte bojovať, ale 4 gólov už je aj na taký Vegas ťažké. Určite treba povedať, že v play-off, či je favorit, není favorit, proste tuto ide bokom naozaj, že každý zápas je iný a to teraz ukázala tá Minnesota, že do toho druhého zápasu vstúpila úplne s vervou a proste s tou vierou niečo s tým zápasom spraviť a proste byť vyrovnaným súperom. Jak povedal Pavel, proste naozaj, keď hľadáš slabinu vo Vegas, tak nájdeš v tej bráne, lebo ten Adin Hill proste síce vychytal ten Stanley Cup, ale stále ho v sebe nemám jak nejakého top goalmana, ktorý by ti mal vždy zaručiť úspech. Dostaneme sa aj potom vlastne k sérii Binnington versus Hellebuyck, jo. Proste to sú golmani, ktorí sú za mňa top ligy a vlastne dobre, Binnington tiež tú sezónu nemal dobrú, ale od Ford Nationu proste čaruje a chytá jak malý král. A proste toto sú golmani, ktorí za mňa by ti mali nejak priniesť ten úspech, že proste, lebo vieš, že ten golman aj v tej základnej časti a proste že na neho spolach. A čo musím povedať, že proste naozaj posielal som vám aj to video toho Pique Subena, jak to komentoval tú nahrávačku Kaprizova. To bolo proste, to bolo mega dobré a tebe už keď vidú takéto akcie, tak proste už sa ti aj ľahšie hraje, proste už z teba nejaká aj tá ťažoba, že si nedal gól, že sa nedarilo prvý zápas, tak to z teba opadne. A určite treba povedať, že tá Minnesota tam má stále aj skúsených borcov, proste, že ktorí to mužstvo budú vedieť v kritických momentoch potiahnuť. Akože naozaj, tiež som asi nečakal, že Minnesota urve ten jeden zápas vonku, ale toto môže byť ešte do tej série zaujímavý, lebo tiež, jak sa hrá zle v Barrel Centri, tak aj v Minnesote tá atmosféra býva počas play-off taká vybičovaná, že proste sú to divočáci. Je to tak, oni mají teďka v tuhletu chvíli velkou výhodu v tom, že ten tým je konečně kompletní a je konečně zdravý. Jo, tam těch zranění bylo strašně moc v průběhu ledna, února, března. Psali jsme o tom, že jestli jako v něčem skutečně má mít Minnesota výhodu, tak to bude ve chvíli, kdy ti hráči, kteří chyběli, ať už to byl Ek nebo ať to byl Kaprizov, takže pokud chytí tu formu, kterou měli předtím, tak Vegas jako nebude mít úplně jednoduchou sérii. A teďka v těch prvních zápasech to vypadalo, že minimálně Kaprizov a Boldy si rozuměli v první lajně, což je super. Dohromady, si se nepletu, 9 bodů, jestli nahráli za ty 2 zápasy. Stojí to trošku na té jedné lajně, to nikdy není dobře samozřejmě, ale když to funguje, tak to funguje. Jo. Jako, Vegas si myslím, že postoupí, říkám to nerad, ale myslím si, že určitě postoupí, ale bude to dobrá série. Byl jsem strašně rád, když to dopadlo tak, že Minnesota věděla, že půjde na Vegas, protože to byla taková nějaká záruka toho, že ta série bude zajímavá. Vidět 4 nebo 5 zápasů s Winnipegem, to už máme za sebou. No. Tak. A když se stane nějaký jako malý zázrak, tak po 10 letech uvidíme vyhranou sérii playoff. No. No, ja som si teraz paradoxne spomenul na to, že však my sme, je to 6 dielov naspäť, čo som tu v 20. epizóde privítal prvýkrát Pavla a vtedy sme rozoberali situáciu Minnesoty a sme sa bavili o tom, že ako dobre hrajú a ako to málo kto očakával a vtedy oni boli úplne, že možno, neviem, či sa nemýlim, ale možno niekde akože druhý v divízii, alebo to bolo jednoducho akože to obdobie, kedy tam hrali akože takmer na špici. Druhý, možno tretí, potom už tam akože nastal taký ten menší pád aj s tými zraneniami, ale bol čas, kedy oni akože boli vyslovene u špice tabulky, takže rozhodne aj to akože o niečom svedčí, že keď ten tým je pokope a keď tí hráči majú formu, tak to je tým, ktorý jednoducho v žiadnom prípade nesmieš podceniť. A taká otázka ma teraz napadla, že ono predsa len ako tá Minnesota vyhrala ten druhý zápas vo Vegas, tak ono môže sa
zdať, že oni budú hrať akože aj s takým väčším pokojom, akože OK, oba týmy sú v playoff, je to vybičovaná séria ako každá iná a každý tým chce postúpiť, nikto nechce prehrať, hej. Ale myslíte si, chalani, že tu by mohol hrať taký, akože úlohu taký psychologický fakt, že to Vegas má, nechcem povedať, že viacej čo stratiť, lebo všetci hrajú samozrejme v playoff o Stanley Cup, všetci hrajú o jedno, hej. Ale bez urážok a s plným rešpektom, ale ak by vypadlo akože Vegas v prvom kole s Minnesotou, tak by to bol akože oveľa väčší šok a akože oveľa väčší problém pre danú sezónu toho týmu, ako keby vypadla Minnesota z Vegas naopak v prvom kole, hej. Takže myslíte si, chalani, že práve toto môže hrať tú úlohu, že Minnesota, nechcem povedať, že nemá čo stratiť, hej, má. Ak by vypadli, bude ich to hnevať. Ale myslíte si práve, že tým, že od Vegas sa očakávajú väčšie veci v tom playoff, takže by to mohlo akože potenciálne, hej, ideme trochu filozofovať, ale myslíte si, že to môže tvoriť nejakú psychologickú výhodu práve pre hráčov Minnesoty? Práve, že ja ti to poviem teraz úplne, myslím, že tak, že Minnesota není cup contender. Minnesota teraz aj má hráčov mladých, ktorí tí skúsenosti v play-off potrebujú nabrať. Čiže pre Minnesotu by bola výhra postúpiť do druhého kola a nabrať ďalšie skúsenosti. Ako náhle sa to nestane, nevadí. Generálnemu manažerovi sa ukáže, OK, tieto okienka ešte musíme zaplniť, toto ešte si musíme odfajknúť na to, aby to muselo sa posunulo o krok ďalej. Čiže za mňa pre Minnesotu proste toto je veľká škola, dostali ťažkého súpera, ktorý skúsenosti má. 2 sezóny dozadu vyhral Stanley Cup, čiže toto je naozaj také, že koho to môže mrzieť, to vypadnutie bude Vegas. Keby sa to stane v Minnesote, nebude to taký problém pre nich, lebo proste opäť im to iba ukáže tie odkryté políčka, kde ešte treba niečo dobudovať do toho mužstva, čo tam chýba, aby o rok boli silnejší a mohli sa dostať ďalej. No a teraz, prepáč, skočím ešte do rečí a myslíš si teraz, že to práve môže akože zväzovať hokejky hráčom Vegas, že práve táto akože potenciálna psychická výhoda môže niečo akože spraviť v tej sérii? Vždy ten favorit je pod väčším tlakom ako ten outsider, lebo proste sú na teba namierené všetky tí pohľady odborníkov a toto proste máš tam tých hráčov, ktorí už ten úspech nejaký za sebou majú a ďalší pred nimi teda dúfajú v to a určite vždy spomeňme si na tie série, keď Boston vypadol ako vlastne víťaz najlepšej časti proste a teda Toronto koľko rokov po sebe vypadlo a vždy sa počítalo s nimi, bol na nich obrovský tlak a iba im to potom v konečnom dôsledku niektorým tým mužstvám aj uškodilo, niektoré sa dostali do prestavby a podobne, čiže Vegas majú čo stratiť a naopak Minnesota nie. Minnesota si môže iba odhaliť chybičky, ktoré ich posunú ďalej. No, ja si myslím, že Vegas to má určite v hlave, lebo takto prvá vec je to, jak ste tu spomínali. Ty, keď si akoby ten favorit, tak vždy to máš v hlave a máš takú tú určitú zodpovednosť, že musíš to potvrdiť, alebo mal by si to potvrdiť. A ďalšia vec je to, že určite Vegas má v hlave minulý rok, lebo tiež vypadli v prvom kole z Dallasu, tiež boli jak favorit. A ešte sa im stalo to, že oni prvé 2 zápasy doma vyhrali s nimi a Dallas to ešte dokázal otočiť. Sice bolo to na 7 zápasov, ale určite to trošku v hlave im to tam, niekde tam vzadu to majú, že kurník nemôže sa opakovať minulý rok. Že vieš, že tiež vypadli v prvom kole a teraz nechcem to zase tak dehonestovať, že Minnesota áno, že Minnesota, že Dallas bol o niečo lepší súper, ale ja si myslím, že určite to majú tak v hlave, že nechcem, aby sa im to opakovalo. Takže majú akoby taký nož na krku a po tomto víťazstve Minnesoty asi mali riadne veľkú debatu v kabíne. A je to skutečně tak, že Minnesota nemá co ztratit. Jo. To je to takový trošku klišé, ale stačí se podívat na to, že ještě v posledním zápase základní části 30 vteřin před tím vypršením 60-minutového limitu, tak vlastně Minnesota tu chvíli nepostupovala do playoff. Jo, kdyby tehdy v tom posledním zápase nevyrovnali, nešlo to do prodloužení, tak by to urvalo Calgary. Takže jako Minnesota vlastně utekla trošku, jak se říká, hrobníkovi z lopaty. A fakt jako nemá co ztratit a hlavně dlouhodobě se soustředí na sezónu 25-26, kdy ví, že ty outy pro Parizeho a pro Sutra tak téměř zmizí, takže jakýkoliv výkon a výsledek, který by překonal první kolo, tak bude fakt jako velká výhra. Ale myslím, že se to fakt nestane teda.
Ešte teraz taká otázka na rýchlo, lebo som videl, že vám tam na poslednú chvíľu do play-off naskočil Bujum, ak sa nemýlim. Veľký akože talentovaný prospekt, ty si ho minulo spomínal v tom rozhovore, ktorý sme mali. Nejaký feedback na jeho hru, akože bolo ho vidieť, alebo skôr neroztával nejaký extra priestor? Myslím, že tuším bolo aj na presilovke. Bylo ho vidět hodně, protože chodí na první přesilovku, jinak hraje třetí obranný pár. Je to tak půl na půl. Jo. Na Bujumově je vidět, že buď přišel brzo, anebo přišel pozdě. On by strašně moc potřeboval, aby chytil 2, 3, 4 zápasy před playoff, protože jako tu kvalitu tu tam jednoznačně má skvělý pohyb, má super rozehrávku, ale je vidět, že se strašně moc bojí udělat chybu a bohužel v obou dvou zápasech tu chybu udělal. Nerad to říkám, ale myslím si, že do třetího zápasu mu trošku hrozí, že se nedostane do sestavy. Ale jako není se čemu divit, jo. Je to 19letý kluk, který teďka přišel z univerzity a první úlohu, kterou mu dáš, tak mu řekneš, naskočíš do série z Vegas a ještě půjdeš na první přesilovku. Jo. To si myslím, že jakýkoliv jiný hráč by nezvládnul vůbec a jestli to Bujum zvládá na 50%, tak je to za mě super Itál. Mimochodom, keď už je teda reč o tých presilovkách, tak ešte doplním takú akože zaujímavosť z tejto série, lebo vieme, OK, tie série bývajú vybičované, bývajú tam bitky, ono takmer v každej tej playoff sérii, ktorú akože teraz sledujeme, tak takmer v každej už bola nejaká akože poriadna bitka, lebo tam bolo akože nejaká ostrejšia výmena názorov, nemožno zhodenie rukavíc, ale tak no jednoducho vieme o tom. Napriek tomu práve séria medzi Vegas a Minnesotou je séria, od ktorej by sa pravdepodobne očakávalo tých takých fyzických kontaktov o trochu menej, už len vďaka tomu faktu, že Vegas je najdisciplinovanejší celok. Už to môžem povedať akože oficiálne, lebo už to je potvrdené číslami. Najdisciplinovanejší celok v histórii NHL. Dostali najmenej akože trestných minút, najmenej faulovali. A ono sa to potvrdilo a takisto Minnesota, čo si pamätám, tak si relatívne akože držala sa na úzde, čo sa tých vylúčení týka. A ono počas tých dvoch stretnutí, nechcem teraz kecať do vetra, ale myslím, že tam dokopy bolo udelených, tam boli možno nejaké 3 alebo 4 dvojminútové tresty dokopy za oba zápasy, čo je akože úlec, to možno v nejakej inej playoff sérii sa nazberalo za 2 minúty, keď sa tam zišli niekde u mantinelu, nejaké valné zhromaždenie, takže veľmi má veľké prekvapenie, že takto si akože držia sa na úzde, že zatiaľ tam nedošlo akože k nejakým fyzickým kontaktom a nejakým častejším vylúčeniam a som na to veľmi zvedavý aj do ďalších zápasov, ako tá séria bude postupovať a tie zápasy už budú, ak to pôjde ešte viacej a viacej vyhrotené a už jeden ten tým možno bude mať akože nôž na krku, takže či tam už niekto to jednoducho pustí a či tam naozaj začnú sa diať také veci, že tí rozhodcovia budú mať čo robiť. No. Takže na to som veľmi, veľmi zvedavý a určite vec do ďalších zápasov, ktorú akože treba sledovať. Poďme teraz, chalani, ale na poslednú sériu, ktorú nám treba rozobrať. Je to séria medzi Winnipegom a St. Louis. A ja by som tu práve začal u St. Louis, lebo máme tu hneď niekoľko outsiderov a niekoľkých sme zvykli trochu možno skritizovať, napríklad Montreal alebo Ottawu, že nebolo to úplne ono. A ja by som sa tu teraz možno skúsil už dopredu trochu zastať akože St. Louis, lebo OK, oni prehrávajú 2-0 na zápasy, ale obidva tie zápasy boli veľmi tesné. V tom prvom inkasovali gól možno nejakých minútu 10 sekúnd alebo minútu 20 sekúnd do konca, ktorý to celé rozhodol. V tom druhom zápase prehrali 2-1, čiže o gól taktiež veľmi tesný zápas. A videl som ten zápas číslo 1 a naozaj to bol akože perfektný hokej a bolo to zaujímavé a sledovať a som rád, že som práve týmto duelom mohol odštartovať tú sériu playoff, lebo to bolo naozaj vybičované a veľmi sa mi tam páčilo to porovnanie tých herných štýlov, že tam bolo pekne vidieť, že Winnipeg má tú hlavnú silu v ofenzíve, že bušili jednoducho do St. Louis, ktoré hralo relatívne defenzívnejšie, ale čo sa mi páčilo, že oni hrali veľmi akože zaujímavý štýl v obrannom pásme, že oni to mali tak poriešené, že vždy jeden hráč išiel, minimálne jeden, prípadne dvaja, išli veľmi, podľa situácie, veľmi agresívne po puku, vždy po hráčovi, ktorý mal puk a vždy sa ho snažili, ak nie ten puk odobrať, tak aspoň toho hráča jednoducho vytlačiť buď do nejakej pozície, ktorá není strelecká, alebo jednoducho niekde na mantinel, za bránu, na modrú čiaru, čo vytváralo akože pre Jets pomerne náročnú situáciu, ktorá im umožňovala strieľať len z nejakej
buď ostrého uhla, alebo jednoducho nahadzované puky od modrej čiary. Napriek tomu práve z takých tých nahadzovaných striel od modrej tečovaných pukov, tak z toho zvykli potom padať góly a z toho plynulo to veľké nebezpečenstvo, takže zaujímavý štýl herní, ktorý tam Blues navodili a asi sa nedá povedať, že by to úplne fungovalo, keďže obidva tie zápasy prehrali a v tom prvom dostali 5 gólov. A napriek tomu bolo to fajn sledovať, ale akože za mňa tá prevaha v útoku sa jednoducho ukázala a tam bolo vidieť aj, že keď Blues jednoducho prehrávali v tom druhom zápase, teraz sa bavíme, oni dostali gól hneď na začiatku tretej tretiny, takže v podstate dá sa povedať, že takmer 20 minút jednoducho mali na to, aby dotiahli to jednogólové manko, tak oni za tých 20 minút vystrelili 5 krát na bránu a to môžeme si povedať na rovinu, že ak doťahuješ playoff jednu gólovú stratu a máš za tretinu 5 strel na bránu, tak to je jednoducho zlé a to sa ti nemôže stať, takže tam otázniky budú nad ofenzívou samozrejme. Toto je taký skreslený pohľad, nemám to teraz akože naštudované, pozrené, skúsim to pozrieť, či mi to teraz povie v PlayScore, že ako to tam bolo, čo sa týka tých striel, lebo nie vždy tí strely na bránu sú taká výpoveď, že čo sa naozaj akože stalo. Keď si dáme tretiu tretinu zablokované strely Foha, no Winnipeg mal zablokovanú iba jednu a zákroky brankára 5. Čiže je to také divné, no, že teda, ale všetci vieme, že ten Winnipeg hrá naozaj dobre aj v ofenzíve, aj v defenzíve, vyhrali prezidentovú trofej. Určite pre Winnipeg, ktorý v tom playoff nikdy zatiaľ nespravil nejaký väčší rán, je dobré, že prešli obidva zápasy, ale obidva zápasy boli iba o jeden gól. Bavme sa o tom, že za Winnipeg chytá Halebak, ktorý možno opäť vyhrá väzinu a keď prehráš obidva zápase o gól na ich hlade, to St. Louis hral dobrý playoff hokej. Proste akurát im to tam nepadlo, alebo im tam padlo niečo navyše, čo by nemuselo. Ale viniť nejak Binnington alebo niečo, myslím, že netreba, lebo naozaj ten dvojzápas je veľmi vyrovnaný. A ja si myslím, že St. Louis nepovedalo posledné slovo. Aj keď si myslím, že ten Winnipeg vlastne pôjde ďalej, aj som to dal v brekite, ale naozaj to St. Louis prekvapilo, že z toho nebojí, bojuje do posledných minút a vlastne ten prvý zápas veľa ich nedelilo od toho predĺženia, kde sa to mohlo zlomiť hociak, ale naozaj tá séria sľubuje ešte ďalej taký vypätý hokej, ako sa hral doteraz, že proste naozaj o každý centimeter ľadu a myslím si, že aj tie ďalšie zápasy v tejto sérii budú tak o gól. No ja ti budem trošku oponovať, ja skôr si už myslím, že už ak sa naháňali do toho playoff, tak už im dochádza pomaličky dých a skôr si myslím, že už je takáto séria, že to je Winnipeg proti Binningtonovi. Že tam už ešte môžu, akože teraz sa obráca séria, že pôjde do St. Louis, zase sa už opakuje, že zase ten prvý zápas domáci môžu, že im vyjde, ale skôr si myslím, že už to je také, že a čo si ty hovoril, že tie strely akože jedna zblokovaná 5 strádali v tej tretine, skôr si ja myslím, že už aj ten Winnipeg už to hrá takým tým štýlom, že si to všetko kontroluje. Vieš, akože áno, tiež mi to také dojde, že by skôr mali vyhrávať dvoj-trojgolovým rozdielom a že v podstate na 2-1 hrali celý zápas, ale tak asi to taký nechcú sa unaviť a proste vyhrávajú, už si ten zápas iba tak kontrolujú, no a hovorím, skôr si, že to je taký súboj Binnington Winnipeg. Jsem při posledním nahrávání říkal, že nezávidím Winnipegu, jestli půjdou v playoff na St. Louis, protože St. Louis bylo extrémně rozjetý, že na konci základní části. Ale jak už zaznělo, tak ty poslední asi 3 nebo 4 zápasy už to tak dominantní nebylo. I St. Louis mělo trošku obavy, jestli náhodou Calgary nepřeskočí nakonec. A Winnipeg ukazuje, že je prostě tak dobrý, že dokáže to St. Louis dostat přesně do té polohy, do kterého potřebuje dostat. Jo. Těm to bude hrozně moc vyhovovat, když ty zápasy budou končit klidně jednogólovým rozdílem, těch gólů moc nepadne v té sérii.
Winnipeg půjde dál a jestli bude mít Winnipeg následně problémy, tak je bude mít proti Dallasu nebo proti Coloradu, je úplně jedno, který z těch týmů tam půjde, ale to bude úplně jiný styl hokeje, než co má St. Louis a prostě si myslím, že Winnipeg nemá šanci potrápit v tu chvíli. No, som rád, že sme sa relatívne zhodli na tom, že čo sa St. Louis týka, tak tam nie úplne im funguje práve aj tá ofenzíva. A ešte by som doplnil, že im sa akože na konci základnej časti, niekde na jej zlome, zranil relatívne kľúčový hráč Dylan Holloway, ktorý má za sebou prelomovú, akože skvelú sezónu. Teraz nehrá a ono iné by za mňa bolo, ak by sa napríklad takýto hráč zranil týmu, ktorý má naozaj tú ofenzívu hlbokú a že si tam môže dovoliť dosadiť niekoho iného. Ale práve St. Louis je podľa mňa tým, ktorý si to jednoducho nemôžu si im dovoliť stratiť takého hráča, lebo tam je Kairu, OK, je tam Shen, je tam Bučnevič a tak ďalej, ale není to taký tým, ktorý by si mohol dovoliť stratiť kľúčového hráča alebo jedného z tých kľúčových hráčov a že ho doplní hneď ďalším a hrajú rovnako, takže to tam za mňa tiež akože môže hrať nejakú úlohu. Ale verujme sa radšej tomu, že čo môže nastať do budúcna, hej, lebo je to teda, ako sme spomenuli, je to relatívne problém pre St. Louis, že tá ofenzíva im nefakčí. Ako by ste sa možno vy chalani skúsili akože nabudiť tú hru St. Louis, keď vidíte, že ten súper, asi si to môžeme povedať, že jednoducho je kvalitnejší, je lepší minimálne v tom zakončení. Dá sa to riešiť tým, že jednoducho tú hru nejako zviažeš, tak ako sme to riešili tých sérií predtým, že jednoducho, lebo tady už ani nemôžeme povedať, že hrá to na nejaký tesný výsledok, lebo veď tie tesné výsledky tam sú, ono to je relatívne akože výsledkovo, to je vyrovnaný zápas celých 60 minút, hej, lenže tam sa jedná o to, že oni herne na nich strácajú, čiže ja neviem, máte možno vy akože nejaký nápad zo strany St. Louis, že ako toto vyriešiť, že nevedia si nájsť vôbec nejaký recept na Winnipeg, lebo ťažko sa mi tam hľadá hociaká skulinka, ktorá by mohla viesť práve k úspechu v tých domácich zápasoch. Ani není, že nájsť recept na Winnipeg, ale nájsť recept na Halebaka, ktorého vyvieš z koncentrácie, lebo proste ty musíš už začať hrať, proste totálne ísť pred tú bránu, tečovať, zacláňať. Proste naozaj, ako náhle Halebak vidí, tak to je gólman, ktorému dáš veľmi ťažko gól. Je obrovský, má svoje neskutočné kvality a uvidíme, teda bavili sme sa o tom niekoľkokrát aj spolu, že zase bol preťažený celú sezónu a či mu v play-off nedali dých. Zatiaľ ten dých má, zatiaľ ten Winnipeg drží a ja si myslím, že naozaj tu budú rozhodovať tejto veci, že proste ako oni tomu Helebakovi budú znepríjemňovať ten život, ako ho sa budú tlačiť do brány, tečovať puky a vlastne tieto veci takto, lebo normálnou čistou hrou dať gól Helebakovi alebo prejsť tou obranou Winnipegu je ťažké. No, môžem súhlasiť, ale tam aj to, čo sa týka tej ofenzívy, vieš, to St. Louis ani moc nestrieľa, vieš, takže sa dá povedať, že ani ten Halebak, že sa ani neunaví, že a jak nájsť recept, aby sa nakopli, neviem, ťažké, no. Dá si štámplu. No. Ne, je to ťažké, jak by si nakopol, no, nejaký dobrý preslov trénera. Myslím, že když se to nepovedlo v prvních 2 zápasech, takže už je Winnipeg do toho nepustí zkrátka. Jo, jako St. Louis si může na konci sezóny poklepat na rameno a říct, že fakt jako dosáhli maxima. A to, co předvedli teďka na jaře, tak jako klobouk dolů před ním asi nikdo nečekal, že se dostanou do playoff a ještě takovýmhle stylem, že opravdu jako smazali celou řadu dalších týmů v těch jarních měsících nebo v těch předchozích měsících a pro ně je to strop a vypadnout s Winnipegem to není ostuda. Chalani, máme za sebou všetkých 5 sérií, naopak pred sebou máme noc plnú NHL. Veľmi rád by som ale ešte dal do pozornosti aj našu súťaž, ktorá aktuálne beží na našom Instagramovom účte Coast to Coast Show, kde nájdete aj všetky zostrihy z epizód a tak ďalej, takže určite tam hoďte follow a bežte sa pozrieť na súťaž, ktorú aktuálne môžete hrať. Môžete vyhrať nádhernú šiltovku NHL s nápisom Coast to Coast Show a stačí, ak tam sledujete náš Instagramový účet, prezdielate ten post na Instagrame, na story
a napíšete do komentárov, komu fandíte. Ono, čo som pozeral tie komentáre, tak máme akože v celku solidnú fanúšikovskú základňu Capitals a taktiež Montrealu. To boli asi také dva kluby, ktoré sa tam najčastejšie omielali, takže zaujímavé, že práve tieto dva kluby sa proti sebe teraz stretli v prvom kole, no, takže uvidíme, kto z tých fanúšikov bude najšťastnejší a takisto, kto bude ten jeden šťastlivec, ktorý práve vyhrá tú veľmi peknú šiltovku, ktorú my už sme s chalemi riešili v našej skupine. Vyzerá naozaj skvelé, takže určite, ak ešte náhodou nie ste zapojení v súťaži a ešte ste nie úplne v tom, tak raní vám zapojte sa, kým je čas, lebo hráme do 30. apríla, takže už toho času není veľa, kráti sa to, ako sa na to zabudne, takže bežte tam hneď teraz, nahoďte to tam a vyhrajte nádhernú šiltovku. No, my to chalani máme za sebou, veľmi pekne vám ďakujem za účasť a čo dodať, som rád, že sme to tu takto v 4 ľuďoch perfektne zvládli. Ďakujem vám chalani za účasť, hokeju zdar a počujeme sa zase na budúce, tak čaute. A dúfajme, že Carolina Devils bude v tom čase 2-2. Ahojte. Čau. Čaute. Holds in the corner and now along the half court. Oh, beautiful wheel around move. Shoots and scores! Colorado wins it in overtime. What a pirouette goal scored by the young defenseman, Cale Makar.